V domove dôchodcov v Spišskej Novej Vsi si klienti vyrábajú vlastnoručné veľkonočné ozdoby. No, zdobíme, ale furt málo, ešte nás naháňajú. No, myslím, že sa to bude páčiť, aj vo väčšom by sme chceli v ďalšej dobe. Toto je zase z viazaného špagatika a do toho pôjde tá svietiaca šnúra na ďalšie využitie ešte. Už teraz Veľkú noc máme skoro hotovú, hej, všade len do ďalšieho obdobia, aby bolo niečo. To nesedíme, ale motáme. Babičky si aj samé hľadajú nápady, ako si skrášliť a zútulniť najbližšie okolie. Snažíme sa ozdobiť si Veľkú noc, spríjemniť si trošku vestibul, aj poschodia, že by to bolo také, jak doma. Sami pre seba, že tu na hodbe, že bude krásne, že máme všade ozdobené, že príjemné je tu, mne aspoň je príjemné. To prilepiť, že by sa nám to držalo a takto snažíme sa všetko. Eko sme také staršie kopka tu, že sa snažíme niečo urobiť. Podelili sa s nami aj o spomienky z kupačiek. Tak sme chodili sledovať, ktorá je ako mokrá. Ešte sme sa aj skrývali. Tetke. No ja už nejdem domov, na veľa kupačov. Ale keby nám neprišli na zakúpať, to by nám bolo ľúto. Vedra boli poloprázdne. Otec nedovolil nás polieť. Veru, beď ma malo. No čo zrobíme? Teraz už sa musíme prispôsobiť tu, ale dakedy to bolo krásne. A keď som še vydala, som ani som nemala rada, lebo pobec už len prišli do toho pite hlopi. Bude nám tu fajne, krásne, nie? Jedna radosť. Skrašíme si bývanie, bude fajn.